Čaute moreplavci. Keď vás zaujíma, ako cestovať na výletných lodiach, hoteloch, rezortoch a ušetriť, tak ste na správnom mieste. Práve teraz vám ukážem, ako cestujem ja a ako si bukujem výletné lode, plavby na výletných lodiach vďaka klubu Incruises oveľa lacnejšie. Takže otvoríme si našu aplikáciu Incruises. Tu vlastne máme moju stránku, kde si odkladám mesačne na svoju dovolenku. Prečo hovorím, že si odkladám mesačne? Pretože toto je klub, ktorý je založený na členstve. Vy si vlastne platíte mesačný poplatok, ktorý ale využívate na svoju dovolenku. Čiže ako vidíte tu hore v pravom rohu RP 6086, to je vlastne môj balans, ktorý môžem využiť na svoje dovolenky. To znamená, že ja som si zaplatil z týchto peňazí iba polovicu. Ja som zaplatil $3000, dostal som $6000. Ako to funguje? Funguje to tak, že náš klub zdvojnásobuje vaše platby a vďaka tomu máte vyššie zľavy na plavby, hotely a exkurzie. Ako vidíte, tu máme exkurzie vyše 150 000 po celom svete, hotely vyše 150 000 po celom svete a takisto plavby vyše 21 000 po celom svete. Urobíme si príklad na plavbách. Dáme si vyhľadať a tu máte možnosť vyhľadať si plavbu podľa toho, kde chcete ísť, na ako dlho, akou lodnou spoločnosťou a podobne. Čiže vyberáte si plavbu a trasu, ktorá by vás zaujímala, krajiny, ktoré by ste chceli vidieť. Ja si vyberám Kanárske ostrovy. Tu si viete vybrať lodnú spoločnosť. Pracujeme so 14 najväčšími lodnými spoločnosťami na svete a stále ich pribúda, stále ich bude viac. Čiže ďalej si vyberáme mesiac, ja si vyberiem december a ideme vyhľadávať. Našlo nám to 25 plavieb po Kanárskych ostrovoch v decembri. Tu máme napríklad prvú $857 za osobu. Ja ale chcem sumu za dve osoby rovno, tak tu si to viem krásne odkliknúť a mi ukazuje, že $1714 za dve osoby na 7 noci 1. decembra 25 až po 8. decembra 25. Ďalej si ja to viem ešte zúžiť pomocou našich filtrov. Viem si vybrať vlastne prístav, z ktorého chcem odísť. Viem si určiť minimálnu sumu a maximálnu sumu, ktorú chcem minúť za túto plavbu. Viem si určiť loď, na ktorej chcem ísť a takisto počet nocí, ktorý by som chcel byť na lodi. Ja si určím iba 7 nocí ako taký štandard. A dáme si to vyhľadať. Náš zoznam sa nám zúžil do 19. Urobíme si príklad priamo na tejto prvej plavbe. Kým nám to načítava, povieme si o typoch kajút. Máme 4 typy kajút, ktorá je vlastne prvá je vnútorná, bez okna, ďalšia je s oknom, tretia je s balkonom a štvrtá kategória je suite. Je to vlastne kajuta ako apartmán s obývačkou alebo s väčším balkónom, s možnosťami rôznych spa v cene a podobne. Tu vlastne vidíme našu trasu, kade naša loď bude plávať a tu ďalej si viete pozrieť vlastne odkedy, dokedy, koľko hodín v akom prístave bude stať. Ďalej si samozrejme viete pozrieť fotky tejto lode a tu vlastne si iba prečítate, čo je v cene. V cene ceny sú v amerických dolároch pre dve osoby. Čiže to už vám hovorí, že za dve osoby za 1555 dokonca to ukazuje, takže si ideme vyhľadať plavbu. Ďalej určíme si počet osôb, detí, dospelých. Dáme si 2 dospelých. No a tu nám vlastne našlo kajuty. Tu si takisto vieme určiť, ktorú by sme chceli. Urobíme si príklad
na vnútornej. Je to najlacnejšia kajuta, čiže pre príklad úplne stačí. Odklikneme si to a tu už vidíme viacej možností balíčkov, čiže prvý je Basic Fare, to znamená, že v cene máte vlastne kajutu, všetky zábavné aktivity, jedlo, reštaurácie, švédske stoly, à la carte reštaurácie a podobne. Ďalší máme soft drinks a Wi-Fi, čiže v tejto cene máte takisto všetko to isté, ale máte takisto nealko nápoje, ako je Cola, Fanta, Sprite a podobne, plus Wi-Fi. Ďalej tu máte už premium drink, to znamená, že tam už máte všetko úplne v cene. V prípade, že si vyberáte Basic Fare a potom by ste chceli doplatiť za nápojový balíček, samozrejme je to možné. Urobíme si príklad na najlacnejšom type kajuty, čiže za 1555 bez nápojového balíčka a bez Wi-Fi. Tu vlastne vyberáte palubu, na ktorej chcete mať. Niekedy je tých možností viac, čiže si to môžete rozkliknúť a pozrieť, na ktorej palube by ste chceli byť. A takisto si pozeráte, vyberáte číslo izby. Tu uvidíte mapu, aby ste videli, kde sa vaša kajuta nachádza, aby ste si vedeli vybrať bližšie k schodom, alebo ďalej, alebo vzadu, vpredu, v stredku lode a podobne. Ďalej si ideme bukovať už 4. krok a ukážem vám vlastne na tomto kroku, ako fungujú naše bonusové body a ako šetríme s pomocou nášho klubu. Za každý $1, ktorý zaplatím mesačne, sa mi zdvojnásobuje. Firma mi dáva vlastne ešte $1 navyše za každý $, ktorý zaplatím. Čiže pozrime sa, máme tu 3 možnosti zaplatiť túto plavbu. Čiže $1763 je cena, ktorú ponúka priamo lodná spoločnosť. Najnižšia cena na internete. Čiže keby ste si túto plavbu chceli kúpiť cez agenta alebo cestovnú agentúru, vyjde vás drahšie. Ďalšia možnosť, prečo ale odporúčame byť členom alebo partnerom klubu, je tá, že vy si tieto plavby viete kúpiť ešte lacnejšie pomocou toho, že si na ňu sporíte postupne, máte vyššie zľavy. Prvá možnosť je insider pricing, čo je 17% zľava automatická. Môžete ju využívať už od prvého dňa svojho členstva. Čiže keď ste sa zaregistrovali napríklad dnes a chcete si zabukovať plavbu už na august, viete túto zľavu 17% automaticky využiť. V prípade, že dovolenku naplánovanú ešte nemáte, ale chceli by ste si nasporiť, je tu takáto možnosť a pomocou bonusových bodov si platbu viete znížiť ešte viac. Čiže plavba, ktorá stála 1763, pomocou bonusových bodov, ktoré si vlastne sporíte, polovicu plavby viete zaplatiť bonusovými bodmi a polovicu plavby doplatíte zo svojej karty. Takto nám náš klub umožňuje šetriť, cestovať lacnejšie, častejšie, výhodnejšie a pritom aj zarábať. Zarábať nie je povinné. Keď nechcete byť partnerom a nechcete to nikomu odporúčať, to je absolútne fajn. Nič nemusíte robiť, môžete si len odkladať a cestovať. Ale ak chcete takisto aj zarábať a cestovať dokonca o polovicu lacnejšie alebo úplne zadarmo, napíšte správu človeku, ktorý vám toto video poslal. Ďakujem a vidíme sa pri ďalších videách.